Hľadáte štúdio, kde by ste nahrávali vaše podcasty, rozhovory alebo odkiaľ by ste vysielali vaše online vysielania a nemáte pritom veľa peňazí na drahé profesionálne štúdia? Mám pre vás možno zaujímavú ponuku. Mám totiž k dispozícii také malé skromné štúdio, ale pre nahrávanie rozhovorov dvoch osôb si myslím je plne postačujúce. Čo si o tom myslíš ty? No ja si myslím, že je to tu úplne perfektné. Úplne super je toto pozadie. Jednu chvíľu môže byť človek pri Dunaji a behom okamžiku je hneď niekde inde. To je fantastické. A pokiaľ sa nechce človeku kľúčovať to pozadie, no tak sa tam dá nejaký záves, alebo sa tam dá banner pozadia, keď človek alebo klient chce. To je vynikajúce. Mne sa to tu veľmi páči. No vidíte, a v tomto štúdiu si kľudne urobíte rozhovor, aj keď vám respondent nepríde. No ale poďme sa pozrieť ešte, čo tu pre vás mám. Môžete sedieť na takých barových stoličkách, ako sme sedeli doteraz, alebo si urobiť pohodlie na takomto gauči, alebo si môžete popíjať čaj s hosťom pri takomto stolíku. A pre tých, čo si nevedia zapamätať texty, mám tu jednu zaujímavú vychytávku. No a tou vychytávkou je takáto perfektná čítačka na kameru. Na ten tablet si napíšete svoje texty a potom stačí pozerať do kamery a čítate, čo ste si napísali a ľudia si myslia, že si to pamätáte. No a bonus na záver, všetko, čo tu spolu natočíme, tak ešte ten deň môžeme spolu aj postrihať. A domov idete už s hotovým videom. Zdá sa vám to štúdio ešte stále malé? Spolupracujem ešte s jedným veľkým štúdiom, ktoré je síce podstatne drahšie, ale dajú sa tam realizovať aj väčšie projekty. Ak si teda myslíte, že by sme nejakým spôsobom mohli spolupracovať, zavolajte mi alebo napíšte a uvidíme, čo môžem pre vás urobiť. Budem sa na vás tešiť.